Všetkých vás srdečne pozdravujem pri prvom hudobnom streame, ktorým sa mesto Košice, DJ Camp a Slovenská asociácia DJov pripojí k celosvetovej výzve SOS Culture. Stretneme sa na štyroch rôznych úžasných miestach v Košiciach a privítame spoločne so známymi DJmi skvelých hudobných či tanečných hostí. Prajeme si spoločne, aby počas leta sa nám podarilo spojiť slnko so skvelou hudbou a to všetko pri pohľade na nádherné mesto. Náš projekt štartujeme z Rooftop Music Party, začínajúca sa dňom a končiaca sa nocou, prichádza iba jeden jediný krát v roku a prináša so sebou neopakovateľnú, originálnu, vábivú atmosféru, porovnateľnú so zahraničím. Hostiami sprievodného podujatia Art Film Festu boli okrem domácich známych DJs i zahraniční umelci zo španielskej Ibizy či Spojeného kráľovstva. U nás je jedným z rezidentných DJov a zároveň promotérom Rooftop Music DJ Asbest. A ten vám v live sete odprezentuje svoju definíciu letnej house music spolu s hudobnou formáciou Bubons a saxofonistom Jánom Kopčákom. Tradícia otvorenia letnej party sezóny v Košiciach sa po šiestý krát uskutoční aj toto leto 10. júla v priestoroch Safari Parku obchodného centra Alpark Košice. Tak si spoločne užijeme ten dnešný livestream a tešme sa na ten druhý, ktorý pripravíme z balkóna štátneho divadla v Košiciach už 15. júla.
Thank you.
out of control. It's a place where booties bomb. It's a place where people starve. This spot is hot, and it's a magic thing. It doesn't matter if straight or gay. It doesn't matter if night or day.